Lektíny sú proteíny, ktoré sú schopné špecificky a reverzibilne viazať sacharidy. To je asi prvá veta v každej diplomovej alebo bakalárskej práce o lektínoch. A zhodou okolností je to aj prvá veta na Wikipédii. A čo to ale znamená? Proteíny, dúfam, že isto všetci viete, ale presto zopakujem, sú to veľké molekuly, ktoré sú vo všetkých organizmoch živých a majú rôzne funkcie od transportu, po urýchľovanie reakcií, po stavebnú. A sacharidy, to je taký krajší, lepší znejúci vedecký názov pre cukry. A teraz tá interakcia. Ako si to môžeme predstaviť? Povedzme, že moja ľavá ruka bude sacharid, teda cukor, a bude mať formu guličky. A moja pravá ruka bude lektín. A ten môže mať rôznu, môže mať rôzny tvar, môže byť buď taký, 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 ale ten guličkový sacharid sa vždycky napojí iba lektín, ktorý má okrúhly tvar a teda môžu presne do seba zapasovať a vtedy vzniká väzba. Tak, to by sme mali. A tieto lektíny sa vyskytujú dosť často na povrchoch mikroorganizmov a vďaka ním sa akurát zachytávajú na hostiteľských bunkách a spôsobujú teda to, že človek alebo zviera ochorie, čo teda není moc dobré. Napríklad, možno o tom ani neviete, ale takáto zlato vyzerajúca baktéria E. coli, ktorá sa nachádza väčšinou v hrubom čreve a vtedy je všetko v poriadku, ale ako náhle sa dostane do do močových ciest, tak pomocou lektínov, ktoré má na konci týchto fimbrí, odborne nazývané, sa prichytí na stenu močových ciest a dostanete vlastne zápal, čo tiež není moc príjemné. Témou mojej diplomovej práce je akurát takýto lektín, ktorý pochádza z patogénej huby Microsporum canis a spôsobuje nie veľmi pekné výražky na koži u zvierat alebo u ľudí. Teda hlavne u mačiek, čo je asi dosť zlé. No. A mojou úlohou je tento lektín pripraviť a charakterizovať, aby sa možno niekedy v budúcnosti dalo týmto zvieratám a ľuďom pomôcť a vlastne tomuto zabrániť. Ako sa to teda robí? Na začiatku, teda začiatok. Dosť často sa hovorí, že chémia je to isté ako varenie, len nemôžete oblízať lyžičku. A takisto ako pri varení a aj pri zrode hviezd potrebujeme ingrediencie. A mojou hlavnou ingredienciou je DNA sekvencia. A vyzerá asi takto. G, G, A, T, C, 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 A, T a asi ďalších 950 písmen. Túto sekvenciu som si nevymyslela sama, vymysleli to iní, múdrejší bioinformatici a bola mi iba dodaná. A teda, ako iste viete, DNA sekvencia kóduje aminokyseliny a proteíny sa skladujú akurát z aminokyselín. Dobre, takže máme DNA sekvenciu a čo s ňou teraz? Keďže poskladať písmenka za sebou a TCG není moc zaujímavé, nechala som to urobiť niekoho za mňa, a presnejšie som si to nechala objednať v Amerike, ale z tejto Ameriky mi to nemohli poslať len tak, a poslali mi to v plazmide. Plazmid si môžu predstaviť, ako tieto písmenka uzavrete do takéhoto kruhu. Ale iba kúsok z tohto kruhu je akurát táto moja 950 písmenková sekvencia. No, to je síce super, ale ja som tento plazmid nemohla použiť a musela som si tú svoju sekvenciu preniesť do druhého plazmidu, ktorý som už mohla použiť a tento proces sa nazýva klonovanie. Vyzerá to asi tak, že zoberiem ten plazmid, ktorý mi poslali, vystrihnem ho pomocou takých molekulárnych nožníc, ktoré sa volajú restrikčné endonukleázy. Zoberiem ho do druhého plazmidu, ktorý tiež rozstrihnutý, a zlepím to takými molekulárnymi lepidlami, ktoré sa volajú ligázy. Ako to asi vyzerá v praxi? Takže, máme pipetu, máme epinky, pipetuje sa, čaká sa, pipetuje sa, a to je asi tak všetko. V lepšom prípade to trvá, povedzme, týždeň. Napríklad mne to trvalo 3 mesiace, lebo bohužiaľ všetko sa to odohráva v veľmi malých objemoch a človek až po celom tom procese zistí, či sa to podarilo alebo nie. Lebo často sa stáva, že nožničky nefungujú alebo že lepidlo sa pokazí a potom sa tie vektory pospájajú ako chcú a je z toho, no, nič. Dobre, ale povedzme, aj mne sa teda nakoniec podarilo a máme teda teraz vektor, ktorý má tú správnu sekvenciu, správny vektor. Tento vektor je potom vložený do baktérie, také isté ako je tá E. coli a tomuto vektoru môžem teraz prikázať, začni produkovať môj proteín.
bohužiaľ nestačí mu to len povedať, že produkuj, ale treba mu to povedať chemickou cestou. A to sa robí tak, že sa pridá zlúčenina, ktorá sa volá izopropyl-beta-1-D-tiogylikopyranozid. Bohužiaľ, nie každý to pamätá, a ja si to ledva pamätám, a má to skratku IPTG. Bohužiaľ, zase, nie je to len také jednoduché, že pridám a mám, ale rôzne vektory, a teda rôzne plazmidy a rôzne baktérie majú radi rôzne koncentrácie tohto IPTG, majú radi rôzne teploty, majú radi rôzne dĺžky inkubácie. Takže teraz je zase na mne, aby som zistila, aké koncentrácie a aké podmienky má rada akurát táto moja baktéria s vektorom, a teda plazmidom. To je to isté ináč. Bohužiaľ, to sa mi zatiaľ nepodarilo ešte. V praxi to vyzerá v zásade tak isto, len používame aj trochu väčšie skúmavky. Zase, tento proces môže trvať od pár dní, po pár týždňov, kľudne aj rok. Dúfam, že to tak dlho nebude trvať. Ale v prípade, že sa to teda podarí, budem mať na konci toto. Vidíte to? Pár miligramov bielého prášku. Nie takého bielého prášku, ale je to môj proteín v takej pevnej forme. Nie je to teda veľa, teda nebude to veľa, ale úplne to stačí ku popísaniu jeho štruktúry, jeho väzbových vlastností a tak ďalej. Takže viete si asi predstaviť, že príprava takého lektínu nie je vôbec jednoduchá. Trvá to dlho a treba na tým stráviť čas, ale nakoniec po všetkých tých dlhých nociach v labákoch sa možno tým pomôže nejakej mačke alebo človeku. Ďakujem.